Rok 2023 je bohatý na automobilové novinky, ktorých výroba pobeží na Slovensku. Superb, Passat a... Nový Citroën C3. Ečko v názve nech vás neruší, auto bude dostupné aj v spaľovacej verzii s preplňanou 1.2 PureTech, ale takto na úvod sa Francúzi snažia tlačiť do popredia hlavne elektrickú verziu. A tentokrát na to majú aj dobrý dôvod, ktorým je cena. Dojazd na jedno nabitie 320 km, cena od 23 300 eur. To je suma, ktorá bola potvrdená pre 9 európskych krajín. Slovensko medzi nimi chýba, ale je tam nám ekonomicky pomerne blízke Poľsko, čiže dá sa očakávať, že elektromobil bude na Slovensku stáť rovnaké alebo veľmi podobné peniaze. Na rovinu, tých vyše 23 000 nie je málo. Ale v kontexte v Európe aktuálne dostupných elektromobilov to málo je. Vezmite si, že taká Dacia Spring je na Slovensku lacnejšia o 1800 eur, ale zároveň je to o triedu menšie, jednoduchšie auto s dojazdom na úrovni 220 km. Aby toho nebolo málo, v roku 2025 sa dočkáme ešte lacnejšej verzie elektrickej C3 s 200-kilometrovým dojazdom a cenou 19 990 eur. Tak čo na ňu poviete? Namiesto prehnaných oblín a rôznych ozdôb tu máme vyslovene racionálne tvarovaný hatchback so škatuľovitou karosériou a krátkými prevismi. Dĺžka tesne cez 4 metre, auto nám trošku narástlo, rázvor 2,54 m, ten sa nezmenil, ale čo sa zmenilo výrazne je výška. C3 sa nám natiahla na úroveň 1,57 m. Aj takýmto spôsobom sa Citroën snaží posilniť jej crossoverový alebo skôr SUV image. Napokon pozrite sa na veľký priestor medzi kolesom a vnútorným blatníkom. Toto sa bude veľmi pohodlne a dobre vapkovať. Svetlá výška. Elektromobil ju má kvôli batérii 16 cm, ale spaľovák má tých centimetrov až 20. Konkrétne 197 mm, čo je číslo, akým sa nemôžu pochváliť ani mnohé ozajstné SUVčka. Kde tu sa dizajnéri nechali inšpirovať konceptom OLI, čo vidno hlavne na svetelnej technike. Plne diódové predné svetlá patria k štandardnej výbave, no plne. Smerovky zostali žiarovkové. Zadné full ledky dostanete iba v tej vyššej výbave. Mimochodom, C3 bude dostupná v 2 stupňoch výbavy, U a Max. Páči sa mi, že aj pri takomto relatívne lacnom aute sa nezabudlo na predné hmlovky. Tie sú žiarovkové, čo mi vôbec nevadí, lebo žlté svetlo je v hmle podľa mňa lepšie ako biele. Aha, Citroën sa vrátil k oválnemu logu, aké používal vo svojich prvopočiatkoch. Takéto oválne logá mali úplne prvé Citroëny vyrábané v rokoch 1919 až 21. Motív šípového ozubenia, teda patentu Andreho Citroëna, vidno aj na maske, vzadu na lište, poprípade na lemoch blatníkov. Malý detail, a to doslova, toto je asi najmenšia zadná hmlovka, akú som kedy videl na osobnom aute. Cúvačky sú potom skryté v koncových svetlách. Neboli by to Francúzi, keby nepridali aspoň nejakú tú ozdobu, takže kontrastná čierna alebo biela strecha je súčasťou vyššej výbavy Max. Tieto drobnosti v C-čkových stĺpikoch a prednom nárazníku si budete môcť kupovať a vymieňať podľa ľubovôle. Verím, že sa to nebude v našich končinách kradnúť. A všimnite si ešte strešné lyžiny. Tie sú prosím pekne plastové a sú iba na ozdobu. Ak chcete naozajstný strešný nosič, musíte si ho dokúpiť. Ak si hovoríte, OK, ale každý správny Citroën by mal mať niečo extravagantné, ba až kontroverzné a na C3 zatiaľ nič také nevidíte, tak nech sa páči, nastúpte so mnou dovnútra. Na palubnej doske
chýba tradičný prístrojový panel. Nie sú tu budíky, nie je tu displej, je tu niečo ako head-up display, ale s tým, že informácie sa nepremietajú do oblasti čelného skla, ale na čiernu lištu. A na tieto informácie sa pozerám ponad pomerne malý volant. Čo sa týka výšky, dá sa nastaviť dostatočne vysoko, na rozdiel od niektorých Peugeotov. Vyššieho ja osobne nepotrebujem. Skôr by som si vedel predstaviť, keby v pozdĺžnom smere sa dal nastaviť v trošku väčšom rozsahu. Teda, aj keď si ho dáme najvyššie, stále mám medzi volantom a prístrojmi istú rezervu, takže myslím si, že s výhľadom na ukazovatele nebude žiadny problém. Keby bolo trošku viac priestoru na pravé koleno, užšia stredová konzola, bolo by to fajn. Sedačky sú mekučké, napokon sedíme v tej vyššej verzii Max, tá má lepšie sedačky, Advanced Comfort. Som zvedavý, aké budú sedadlá v základnej výbave. Palubná doska je inak naozaj strohá, uprostred 10 až 4-palcový dotykový displej aj s opornou plochou, aby sa mi lepšie klikalo do jednotlivých ikoniek. Ako vidíte, klimatizácia sa nastavuje zvlášť tradičnými ovládačmi. Tento displej tu byť nemusí, totiž základná verzia má akúsi dokovaciu stanicu, do ktorej si prichytíte svoj smartfón a zo smartfónu sa stáva dotykový displej auta. Je to niečo podobné, čo kedysi používal Volkswagen Up, Renault Twingo a dnes to má, tuším, Dacia Sandero. Interiér vyzerá na pomery B-čkového segmentu solídne. Úroveň spracovania nebudeme hodnotiť, toto je predsériový prototyp, to by nebolo fér. Natíska sa teda otázka, na čom Francúzi šetrili. A odpoveď znie na akumulátore. Totiž elektrická C3 namiesto konvenčného lítium-jónového akumulátora používa lítium železo fosfátový. Ten obsahuje menej vzácnych kovov a preto je lacnejší. Sú tu však aj ďalšie výhody. Napríklad pomalšia degradácia v porovnaní s lítium-jónovým konkurentom. Čiže batéria v C3 by bez újmy mala zvládnuť viac nabíjacích cyklov. Zároveň je menej náchylná na riziko požiaru. Nevýhody? Vyššia citlivosť na chlad a malá energetická hustota, teda vzhľadom na rozmery batérie pomerne malá kapacita. Brutto 44 kWh, z toho využiteľných je údajne až 43,7. Dojazd podľa normy VLTP spomínaných 320 km. Keď som sa pýtal technika na kvapalinový termomanagement batérie, tak na chvíľku zaváhal a potom povedal áno, je tam. Naopak, s tepelným čerpadlom sa pri C3 nepočíta. Čo sa nabíjania týka, tak jednosmerným prúdom môžete batériu nabíjať s výkonom do 100 kW. No a pomalé nabíjanie striedavým prúdom, tam si môžete vybrať. Buď má štandardná palubná nabíjačka výkon 7,4 kW a je jednofázová, alebo si priplatíte za trojfázovú s výkonom 11 kW. Pod kapotou v zásade klasika. Synchrónny elektromotor s permanentnými neodymovými magnetmi, dosahuje výkon 83 kW, 113 koní a 1,5 tony vážiacu C3 rozbehne z 0 na 100 za asi 11 sekúnd. Maximálka je obmedzená na 135 km za hodinu. Tlmiče s hydraulickými dorazmi značky Kayaba patria k štandardnej výbave elektrickej verzie. Pri spaľovacej ešte uvidíme. V rýchlosti som sa pozrel na podvozok, lebo C3 stojí na novej platforme Smart Car. V zásade nič špeciálne som nevidel, jednoduché plechové výlisky, vpredu samostatne oddeliteľné spodné čapy, vzadu jednoduchá torzná priečka. Napokon, ten podvozok nemôže byť úplne papierový, keď elektromobil váži bezmála 1,5 tony. Kolesá 16 alebo 17, žiadne uletené rozmery pneumatík, minimálne pri 17, 205/50, to je rovnaký rozmer, aký mal aj predchodca. Oplastovanie vnútorných blatníkov je veľmi seriózne vpredu a takisto aj vzadu.
Elektromobil má vzadu kotúčové brzdy, som zvedavý, ako rýchlo budú hrdzavieť. Benzíňák má potom bubny. Priestor vzadu je štedrý na kolená, je štedrý na hlavu. Vnútorná šírka sa medzigeneračne takmer nezmenila, meral som ju v oblasti lakťov, ale elektrická verzia má extrémne plytkú podlahu vzadu. Nohy máme dramaticky vyššie ako pasažieri vpredu, len tak si ich viem zasunúť pod prednú sedačku. No a sedák mi ale že absolútne nepodopiera stehná. Strih. Benzínová verzia má hĺbšiu podlahu a sedí sa tu zásadne pohodlnejšie. Škoda, že výduchy kúrenia pod prednými sedačkami chýbajú v elektrickej i benzínovej verzii. Kufor má vysokánsku nakladaciu hranu a symbolicky väčší objem. Namiesto 300 je tu 310 litrov. Priznám sa, meral som ho a väčší mi nepripadá, ale budeme veriť francúzskym konštruktérom. Pod podlahou už nie je nič, iba malý priestor na sadu pre opravu defektu. No a takto vyzerá nový Citroën C3 na dennom svetle. Ak sa máme pustiť do špekulácií, komu čo pripomína, tak mne trošku evokuje Volkswagen T-Cross. Zaujalo ma, že hoci aj toto auto má 17-ky, sú to plecháče s plastovými puklicami. A je tu ešte jeden podstatný detail, a síce chýba nám písmenko E, čiže toto je spaľovák. A dokonca s manuálnou prevodovkou a manuálnou klimatizáciou. Aj keď toto bude nejaká kombinácia všetkého možného, lebo sedadlá sa mi zdajú byť rovnaké ako v tých luxusných verziách a takisto tu máme aj dotykový displej. Škoda, že nám Francúzi neukázali dokovaciu stanicu na smartfón. Celkom by ma zaujímalo, ako to vyzerá. Páka má netradičný tvar a pochváliť musím, že systém štart-stop sa dá vypnúť normálne tlačidlom. Až takto na dennom svetle som si všimol, ako trčia predné stierače. Je zaujímavé, že ich Citroën nestrčil trošku viac pod kapotu. Zvlášť dnes, keď sa tak extrémne hľadí na aerodynamiku. Ale možno to majú vyrátané. Pod kapotou už máme novú 1.2 PureTech, to znamená s reťazovými rozvodmi, s Millerovým cyklom a takisto s turbom, ktoré má variabilnú geometriu rozvádzacích lopatiek. Výkonové parametre neboli zverejnené, neoficiálne 73,5 kW 100 koní alebo 100 kW 136 koní, 6-stupňová manuálna alebo 6-stupňová dvojspojková prevodovka. S dvojspojkou by mal byť automaticky spojený aj mild hybrid. Predpredaj novej C3 už beží. Prvé autá sa fyzicky u slovenských dílerov objavia na jar budúceho roka, pravdepodobne v apríli. Zatiaľ nie je jasné, či naraz príde elektrická aj spaľovacia verzia. Na to si ešte musíme počkať.